mu neveríš, rovná sa, nepočúvaš a neveríš Bohu. Natoľko je Božie slovo autoritatívne. A potom ďalší slajd. Biblia je jedna kniha, ale zároveň je to 66 samostatných kníh. A v tom je to úžasné. Je to neuveriteľná jednota, ale zároveň neuveriteľná rozmanitosť. Dôkaz? 66 kníh napísaných v priebehu 1500 rokov. A napísalo ju 40 rôznych autorov s rôznym sociálnym pozadím. Rybár, chovateľ oviec, král, politik, vojenský líder a tak ďalej a tak ďalej. A čo je zaujímavé, je napísaná v troch jazykoch. Napísaná na troch kontinentoch. Neuveriteľná rozmanitosť. Napísalo ju 40 rôznych ľudí. Ľudia ju písali v čase radosti a niektorí ju písali v čase smutku. Niektorí ju písali v čase vojny a niektorí ju písali v čase mieru. Niektorí ju písali doma a niektorí vo väzení. Niektorí na lodi, niektorí vo vinanstve. Na rôznych miestach bola Biblia napísaná. A keby sme si zobrali témy Biblie, ktoré rozoberá Boh a diabol, spravodlivosť a hriech a tak ďalej, každá jedna téma, tak vidíme, že napriek tomu, že je tak rozmanitá, tak celá Biblia od Genesis až po Zjavenie je jednotná. Zoberme si hoci ktorú tému, ktorú Biblia vyučuje, a keby som vybral troch z vás, nevieme sa na ne možno, že 100% zhodnúť. Biblia áno. Neuveriteľná rozmanitosť, ale zároveň neuveriteľná jednota. 66 kníh, ale v podstate je to jedna kniha. 40 autorov, ale naozaj je za tým jeden autor. Pán Boh. Pán Boh. A potom 66 kníh máme rozdelených na dve časti. 39, 27. Starý zákon a nový zákon. A keď sa pozrieme, a to je ďalší slajd, na Bibliu, môžeme vidieť, že celá Biblia je o Pánu Ježišovi Kristovi. Mohli by sme ten príbeh, veľký príbeh v Biblii rozdeliť na 5 častí. Starý zákon môžeme nazvať, že očakávanie. Keď si čítame celý starý zákon, a vás tomu veľmi pozbudzujem, tak jedna myšlienka nám tam stále vyskakuje. Niekto má prísť. Niekto má prísť. Niekto má prísť. A hovorí, že príde spasiteľ. Mesiáš. Je tam kopec prostiev, ktoré iba on môže naplniť. Kopec problémov, iba ktoré môže on vyriešiť. Kopec obrazov, ktoré sú takým tieňom budúcich vecí. Osoba a dielo Pána Ježiša Krista. Mnoho ľudí, ktorí majú niečo, čo v plnosti má iba Pán Ježiš Kristus. Charakter, alebo niečo urobia. Niekto má prísť. Niekto má prísť. A potom, keď prídeme ku Matúšovi až Jánovi, k evanjeliám, tak môžeme to nazvať, že manifestácia, alebo prejavovanie. Ježiš sa narodil. Ježiš žil. Ježiš robil zázraky. Ježiš vyučoval. Ježiš bol zradený. Ježiš umiera. Ježiš je pochovaný. Ježiš stáva z mŕtvych. Ježiš ide do neba. Niekto má prísť. Už je tu. Už je tu. A potom máme skutky, a to je vyhlásenie. Čo sa stalo s Ježišom, keď zomrel, vstal z mŕtvych a išiel do neba. Posiela Ducha Svätého svojim učeníkom a tí nedržia ústa zavreté, ale vyhlasujú všade, že kto je Ježiš Kristus a čo urobil. Hovorme to všade. Nielen tu v Jeruzaleme, nielen tu v Júdsku, nielen tu v Samárii, ale poďme všade. Niekto má prísť. Už je tu. Hovorme to všade. A potom sú listy. A tie sú venované osobám, skupinám ľudí a zborom a tam adresujú problémy a otázky, ale v hlavnom sú o tom, že vysvetľujú, objasňujú, kto je Ježiš Kristus, čo spravil na kríži, aký máme my žiť život ako jeho učeníci. Niekto má prísť. Už je tu. Hovorme o tom všetkým a vysvetlíme, kto je Ježiš Kristus, čo pre nás spravil, aký máme žiť život ako jeho učeníci. A posledné je zjavenie, dokončenie. Čo Pán Ježiš Kristus začal, tak v zjavení je dokončené. Ježiš prichádza druhýkrát. Nastoluje kráľovstvo, potresa svojich nepriateľov,
odmeny svojich nasledovníkov je kráľ. Neprichádza ako služobník, prichádza ako mocný kráľ. Niekto má prísť. Už je tu, hovorme to všetkým. Vysvetlíme, kto je Pán Ježiš Kristus. Dokončenie. Prichádza Pán Ježiš Kristus druhýkrát. Takže, keď toto vidíme, celá Biblia je o Pánu Ježišovi Kristovi. Pozeral si sa doteraz na Bibliu takto, že celá je o Ježišovi Kristovi. Starý zákon obsahuje 39 kníh napísaných pred narodením Ježiša Krista. A môžeme ho rozdeliť, a to je ďalší slajd, na 17, 5 a 17. To je ľahko zapamätateľné. Prvých 17 kníh, historické knihy. Potom sú poetické alebo vyučujúce knihy a potom sú prorocké knihy. A tu niekedy začíname byť zmetení. Začneme čítať Bibliu a prídeme k prorokom a čo to je, ja tomu nerozumiem, som z toho popletený, ako to vlastne je. A tu je pomôcka pre nás každých. To je ďalší slajd. Kľúčom k pochopeniu starého zákona je si uvedomiť, že historické knihy, to je tých prvých 17, popisujú hlavný príbeh starého zákona od stvorenia po rok 400 pred Kristom. A tie prorocké knihy a tie poetické knihy zapasujeme, majú svoje presné miesto niekde tam. Prečo to je dobrá správa? Prečo to je dobrá správa? Pretože keď chceš pochopiť hlavný príbeh starého zákona, koľko ti stačí prečítať kníh? 17. 17 kníh, to je polka starého zákona. To je jedna tretina Biblie. A chceš ten veľký príbeh starého zákona pochopiť, netreba ti čítať 12 minút denne, ale stačí ti deleno 3. 4 minúty denne. A za rok by si mal prečítaný ten veľký príbeh. To je dobrá správa, že? Chceš tým povedať, Dodo, že nemusíme čítať prorokov? Že nemusíme čítať tie vyučujúce knihy? To som nepovedal. Pozbudzujem vás k tomu. Čítajte si. Ale toto majte na pamäti. Ak ste nikdy ešte neprečítali tých 17 kníh za sebou, ak nepoznáte ten veľký príbeh, nech sa páči. 4 minúty deň a za rok ho máte zvládnutý. Alebo 8 a za pol roka. A ďalej už nechcem sa popliesť v tých minútach. Koľko by to bolo. A tu je to ešte krajšie. Pozrite sa, ďalší slajd. Tuto máte pekne ten veľký príbeh od Genesis až po Ester. A tam vidíme, vedeli ste napríklad, že Job patrí do Genesis? Viem, že ste niektorí vedeli, ale viem, že ste mnohí nevedeli. Vedeli ste, že napríklad žalmy môžeme dať do 1. a 2. Samuelovej? Alebo že príslovia, kazateľ a veľpiesen do prvej kráľovskej, lebo tam sa píše o Šalamúnovi a on ich napísal. A všetkých tých prorokov môžeme tam rozdeliť ako sú tri šípky. A prečo sú tie tri šípky? Máme tri druhy prorokov. Pred vyhnanstvom, cez vyhnanstvo, po vyhnanstve. A všetky krásne tam pasujú. To je veľmi dobrá pomôcka, aby sme rozumeli, ako to je s tým veľkým príbehom v Biblii. Mne to takto nikto nevysvetlil. A potom, ďalší slajd. Hlavný príbeh. Hlavný príbeh starého zákona môžeme veľmi ľahko a veľmi pekne a veľmi názorne rozdeliť na 9 období. A tiež sú ľahko zapamätateľné. Ja mám 42 a viem si ich ľahko zapamätať. Vy čo máte? Násť? Ešte ľahšie. 9 období, ktoré popisujú ten veľký príbeh. Ak to máte aj obrázky, stvorenie, patriarchovia, exodus, dobitie, sudcovia, kráľovstvo, exil, návrat a ticho. Stvorenie. Pán Boh stvoril svet, všetko, čo je okolo nás a Adama a Evu. Prvé manželstvo, nádherný vzťah, bez hriechu, všetko je tak, ako má byť. Nádherný vzťah s Bohom a medzi nimi. A potom prichádza diabol, čítame v 3. kapitole Genesis, všetko pokazí. Oklame ich a oni mu uveria a zhrešia prvý hriech a hriech sa rozmnoží a prídu následky. Čítame smrť, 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 smrť za tým. Už ich dvaja synovia, Kain zabije Abela. A keď rozmýšľaš niekedy o svojom živote, prečo je toľko bolesti v mojej rodine?
Prečo je toľko bolesti okolo mňa? Prečo keď si otvorím noviny je toľko smútku a trápenia? Prečo je toľko bolesti? Všetky stopy vedú sem, do Genesis 3. kapitoly. A Pán Boh to priniesie následky, to potrestá. Oni sú vyhnaní z raja, Adam a Eva. Ale sľuby v Genesis 3. kapitole v 15. verši, prvotné evanjelium, že raz niekto príde a dá to do poriadku. A v tom stvorení sa udejú ešte zaujímavé veci. Hriech sa šíri po celej zemi a ako sa rodia ľudia, tak je stále viac z hriechu, až si Boh povie, stačilo. Začnem odznova a potresta celú zem potopou, iba Noach a jeho rodina sú zachránení. A v 8. výjdu z lode a človek si myslí, začne nový začiatok, ale problém s hriechom nie je vyriešený a ďalej hriešia a zase ďalej a tam patrí aj, ako stavajú tú vežu, neposluchnú Pána Boha, neroztýlia sa po zemi a na svoju slávu si stavajú vežu. Pán Boh ich vtedy rozptýli po celej zemi a popletie im jazyky a to je začiatok národov. A žiaľ, aj začiatok národov, ktoré nemilujú Pána Boha, nepoznajú Pána Boha. A potom máme to druhé, patriarchovia, Abraham, Izák, Jákob, Jozef. Tu Pán Boh začína naplňať ten veľký príbeh, to zasľúbenie, že pošle spasiteľa. Abraham je otcom židovského národa. Narodí sa mu Izák, potom Jákob a potom 12 synovia. A tí sú otcami tých kmeňov v Izraeli. Poznáme tie príbehy. Stále sme v Genesis. A potom máme Exodus. Z malej rodiny, kde ich je dokopy všetkých, ak zoberieme tú celú rodinu, 70, vyrastie národ za 400 rokov v počte, niektorí hovoria, že 1,5 milióna, ale viac sa prikláňajú 2,5 až 3 milióny ľudí. A to je Exodus. Pán Boh posiela Mojžiša, aby ich vyviedol von zo zajatia, z otroctva, kde sú otrokmi, aby išli na púšť a usievali Pána Boha, lebo volajú k Bohu, sa trápia, že ich Egypťania veľmi trápia. A cez zázraky ich Pán Boh vyvádza von. A tu máme obraz krásny, veľkonočný baránok. Zabite ho, bezchybného baránka, potrite krvou veraje. To je poukázanie na Ježiša Krista, že raz on príde a on bezchybný zomrie za nás a jeho krv nás zachráni pred trestom. Za hriech. A oni vychádzajú von a prídu k Sinaj, tam sa im Boh zjavuje a Boh im dáva zákon, ako majú žiť, ako majú úctievať Pána Boha. To je Exodus. A prichádzajú ku zasľúbenej zeme a neposlúchajú Pána Boha. To sú tí 12 špehovia, ktorí idú a prinášajú správu. Je to dobrá zem. Je to výborná zem. Ale sú tam veľkí ľudia. Nemáme šancu ich premôcť. A tak musia za trest 40 rokov blúdiť po púšti. A potom prichádzajú, to je tá dobitie. Mojžiš umiera a vchádzajú do zasľúbenej zemi pod velením Jozú a prechádzajú zázračne cez Jordán. A dobíjajú prvé mesto, Jericho. A dobíjajú celú zem. A zrazu tá zem patrí im. Ale nežijú, ako majú žiť. A to sú sudcovia 400 rokov mavého času. Keď čítate sudcov, je tam jedna vec, ktorá vyskočí. Každý si robí, ako on sám uzná za správne. 400 rokov neposlúchajú Pána Boha. Miešané manželstvá. Robí si každý, čo chce, čo uzná za vhodné. A Pán Boh ich trestá. A oni prosia Pána Boha, pomôž nám. A on im zbudí sudcu. A ten sudca ich zachráni. A pokiaľ sudca žije, všetko je fajn. Sudca umiera a zase. 7 takých cyklov. 400 rokov tmy. A potom prichádza posledný sudca. A to je Samuel. A to je ďalšie. Kráľovstvo. Židia chcú. Chceme mať kráľa. Ako majú všetci okolo nás kráľa. A Boh im dáva kráľa. Saul, zlý král. Prichádza Dávid, veľmi dobrý král. A prichádza Šalamún, dobrý král. A potom ženy ho zvedú a nie až taký dobrý král. A keď Šalamún umiera, tak sa kráľovstvo v občianskej vojne rozdelí na dve kráľovstva, severné a južné. Severné kráľovstvo trvá okolo 200 rokov. 19 kráľov sa tam vystrieda. Dynastie sa tam striedajú. A všetci sú zlí kráľovia. Robia, čo je zlé v očiach Hospodinových. A južné kráľovstvo, 20 kráľov. O niečo dlhšie trvá, takmer 400 rokov.
ale všetko je dynastia Dávidova, z ktorej má prísť spasiteľ Ježiš Kristus. 20 kráľov a jedno aj druhé kráľovstvo končí. Prečo? Lebo neposlúchajú Pána Boha. Lebo nejdú podľa jeho zákona. Lebo si robia, čo chcú. Lebo sa miešajú s inými národmi. A prichádza trest. V severnom Asýria, v južnom Babilónia. A to je exil. A sú zobratí do vyhnanstva. Južné kráľovstvo do Babilónu. A tam sú 70 rokov. A po 70 rokoch, keď už Babilón je porazený Perskou ríšou, tak král persky povie Židia, môžete ísť domov. Dajte dokopy svoj Jeruzalém. A tak v troch takých prúdoch prichádzajú. Zerubábel prichádza a dá dokopy chrám. A potom prichádza Ezdráš a dá dokopy duchovný stav ľudí. Zoberie Božie slovo. Študuje Božie slovo a káže Božie slovo. Potom prichádza Nehemiáš a dá s ľuďmi dokopy múr za 52 dní okolo Jeruzalema. A potom je ticho. 400 rokov ticha. Starý zákon, ten veľký príbeh končí v Nehemiášovi. Nie v Ester, lebo Ester patrí do Ezdráša. V Nehemiášovi. A 400 rokov je ticho. A tam je to očakávanie. Kedy príde spasiteľ? Kedy príde spasiteľ? Kedy príde spasiteľ? Môžeme ísť ďalší slajd. Máme prorocké knihy, poetické knihy, alebo vyučujúce knihy. Pozrite sa. Job hovorí o utrpení. Trpí niekto z vás, ktorí sme teraz tu? Trpel niekto z vás? Raz budeme trpeť, ako som hovoril. Každý z nás bude v nejakej jame. A Job hovorí o utrpení. Job veľmi trpel. Prišiel o svoje zdravie, o svoje deti, o svoj majetok a pýta sa, prečo ja, Pane? A nedostáva odpoveď. Prichádzajú jeho kamaráti a nedávajú mu tú odpoveď. A Pán Boh je ticho. Job má 42 kapitol a viete, v ktorej sa prvýkrát ozve Pán Boh? V kapitole 38. A Job nedostáva odpoveď. Naopak, Boh ho zasype plno otázkami a dá mu 70 alebo trošku viac otázok. A viete, aké mu dá otázky? Job, kde si bol, keď som kladol základy zeme? Job, vieš robiť sneh? Alebo ľad? Alebo vieš urobiť dážď? A každá jedna otázka vedie k tomu, že Job, vieš, to som ja, som Boh, zvrchovaný, všetko mám pod kontrolou. A na konci Job nemá odpoveď na svoje otázky, ale hovorí, Pane, si zvrchovaný Boh. Si zvrchovaný Boh. Ja sa tebe podriadujem. Žalmy. O uctievaní. O osobnom uctievaní, o spoločnom uctievaní. Tam môžeme vidieť pocity, čítať o pocitoch ľudí, keď sú smutní a keď sú veselí. Veselí. A žalmy nás majú viesť ku uctievaniu Boha. Aký je Boh. Slávny Boh. A potom máme príslovia. Sú o múdrosti. Chceš žiť múdro svoj život? Príslovia ti dávajú na výber. Pozri sa, toto je múdre v Božích očiach. Toto je múdrosť. Tak príjmi tú múdrosť a prídu aj následky. Alebo obráť sa chrbtom k Božej múdrosti a buď blázon. Ale prídu následky. A môžeme čítať tie príslovia múdrosti o manželstve, o výchove detí, o peniazoch, o plánovaní, o závislosti, o práci, o lenivosti, o čom len chcete. To sú príslovia. Chcete byť múdri? Boh veľmi túži, aby sme boli múdri. A potom máme kazateľ. Zmysel života. Každý z nás chce vedieť, aký je zmysel života. Je tak? A Šalamún hľadá zmysel života pod slnkom. To znamená, aký je zmysel života bez Pána Boha? Najmúdrejší človek na svete. Najbohatší človek na svete. Hľadá to v učení, v múdrosti, v užívaní si, v niečom, čo dosiahne. A na konci povie, všetko je márnosť. Všetko je márnosť. Život nemá zmysel bez Pána Boha. Ale s Bohom nájdeš zmysel života a radosť, ktorá pretrvá. A nakoniec veľpieseň. O romantike v manželstve. Veľpieseň. To sú vyučujúce knihy. A potom máme prorocké knihy.
A v tých sa niekedy strácame, že? Tým niekedy nerozumieme, že? Tie radi preskakujeme. Prečítal som všetky historické knihy a žal mi aj príslovia. Ale prorocké nie. V tých sa strácam. Dobrá pomôcka je vedieť, že sú tri kategórie prorockých kníh. Pred, exilom, vyhnanstvom, počas a po. A to vám tuto ukážem na ďalšom slajde. Ešte ďalší. Ťa poprosím, Ivo. Toto, keď budeme vedieť, to nám veľmi pomôže, aby sme rozumeli prorokom. Severné kráľovstvo, Južné kráľovstvo. Tam máme Saul, Dávid, Šalamún. V roku 931 sa to rozdelí v občianskej vojne a Severné kráľovstvo má tých 19 kráľov a nežijú tak, ako Boh chce. A Boh im pošle dvoch prorokov, Amos a Ozeáš. A tí proroci hovoria, čiňte pokánie. Čiňte pokánie. Vráťte sa k Bohu. Choďte do jeho slova. Žite podľa jeho slova, lebo príde potom trest. Takže keď čítam tých dvoch prorokov Amosa a Ozeáša, mám na pamäti, aha, chápem, oni hovoria k Severnému kráľovstvu pred vyhnanstvom. Nechápem všetko, ale niečo mi je jasné, prečo hovoria, čo hovoria. A podobne Južné kráľovstvo, 20 kráľov, jedna dynastia, poslal týchto prorokov, ktoré tam čítate, Joel, Izajáš a Jeremiáš. A hovoria to isté, čiňte pokánie, vráťte sa k Bohu, lebo príde trest. A nepočúvajú. A tak môžeme tam vidieť, že prichádza trest. Rok 586 pred Kristom. Tri vlny babylonskej ríše, také útoky. A ten 586 je ten záverečný. Jeruzalém je rozbitý. A potom je vyhnanstvo. A tam máme troch žalospevy Ezechiel a Daniel. Keď čítam Ezechiela a Daniela, on tam píše o tom, aj jeden, aj druhý, sme vo vyhnanstve. A tak chápem, aha, prečo on píše. Lebo je v tom vyhnanstve. Preto píše to, čo píše. Mám o tom jasnejší obraz. Žalospevy napríklad, plače nad Jeruzalemom. Všimli ste si niekedy, nie je to v evanjelickom, ale keď si otvoríte žalospevy v Roháčkov napríklad, tak prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá kapitola, tak máme prvý verš Alef. Hej. Ja si to otvorím, aby som nerozprával. Prvý verš začína, že Alef, a potom ide verš. A druhý, že Bet, a potom ide verš. A tretí, že Gimel, a Dalet, a čo to je? To sú písmenka hebrejské abecedy. A ich je 22. 22 písmen, 22 veršov prvej kapitoly. Čo znamenajú tie písmenka? Že ten verš v hebrejštine začína na písmenko Alef. A druhý na Bet. A tretí na Gimel. A každý jeden začína na to hebrejské písmenko. Druhá kapitola má tiež 22 veršov. A to isté. On sa hraje so slovami. Tretia kapitola má 66 veršov. Ako to vyriešil? Dal prvé tri verše na Alef, druhé tri verše na Bet, tretie na Gimel. Štvrtá kapitola, si predstavte, takisto má 22 veršov ako počet písmen hebrejskej abecede. A zase Alef, Bet, Gimel, Dalet. A potom prichádza prekvapenie. Piatá kapitola, veršov 22, ale žiadne Alef, žiadny Bet, žiadny Gimel, žiadny Dalet. A prečo? Pretože tým sa ukázať, je koniec. Jeruzalém je rozbitý. Nemáme chrám. Už nie je nič, ako bolo predtým. Je tu chaos. Je tu neporiadok. Je koniec. A potom máme poexilových prorokov. Ageus, Zachariáš a Malachiáš. Aha, keď ich čítam, jasné, už sa vrátili späť. A keď sa vrátila prvá vlna späť a začala obnovovať chrám, zrazu im ochabli ruky a nepokračovali. A prečo? Lebo bola opozícia. A vtedy Boh zbudí týchto dvoch prorokov, Ageus a Zachariáš. A oni prídu a hovoria, pokračujte, pokračujte, nevzdávajte sa, pokračujte. A oni pokračujú a dostávajú chrám. Už viem, čo píše Ageus. Už viem, prečo to píše Zachariáš. Je to poexilový prorok a chce im pomôcť, aby dostávali chrám. Toto je celkový pohľad na Božie slovo. Keď toto máme na pamäti, keď toto vidíme, keď vidíme tých 9 rozdelení, keď vidíme, že celý starý zákon je tento veľký príbeh s 9 obdobiami, je to oveľa viac zrozumiteľnejšie. Takže,
Chcete? Chceš tento rok oveľa lepšie uchopiť Božie slovo vo svojom živote? Oveľa viac byť Božom slove? Aby sa ti nestalo, že zíde z očí, zíde z mysle? Tak vám dám posledný obrázok. A ten obrázok je, Aťka sa možno, že usmieva, taký známy, lebo ho deti vyučujeme. Deti vyučujeme. Čo môžem robiť, aby som lepšie uchopil svoje Božie slovo? Čo môžem urobiť? Počúvaj. To je maliček. Počúvaj. Ako počúvaš? Práve tu si dnes. Počúvaš. Ale stačí to? Je to výborné, ale nestačí. Aha, s maličkom. Neviem dobre uchopiť svoje Božie slovo. A tak nielen počúvaj, ale čítaj Božie slovo. Sadni si. 12 minút, 15 minút. Keď si k sebe úprimný, koľko minút denne sme na internete, koľko minút denne sme pri správach, koľko minút denne pozeráme telku. Čítaj si Božie slovo. A potom študuj. To je tretí prst. Hej? Už je lepšie, ale stále nedobré. Čo je to študuj? Papier, pero, pomaly. 3P. Zober si pero a pomaly si čítaj. Hľadaj slova, ktoré sa opakujú a sú dôležité. Aké sú medzi nimi vzťahy. A potom uč sa naspamäť. To je štvrtý. Hej, už viem oveľa lepšie uchopiť Bibliu. Uč sa naspamäť. Ako si zachová mladík svoj chodník, cestu, čistú? No, že bude mať Božie slovo vo svojom srdci. Uč sa. Verše, pasáže, alebo celé knihy. A moja skúsenosť je, Pán Boh si ich používa v pravý čas. A potom medituj. To je ten palec. Medituj nad tým, čo si počul, nad tým, čo si čítal, nad tým, čo si študoval, nad tým, čo sa naučil nás pamäť. Čo to znamená? Rozímaj. Modli sa nad tým. Mne ťa to úplne presiakne. Už mám, vidíte? Pozri sa. A dlanie aplikuj. To, čo si čítal, študoval, naučil sa, aplikuj do svojho života. Žij to, aby si nebol len plný znalosti a informácií, ale nič tým nerobíš. Aby na konci života sa to odrazilo v tvojom vzťahu k Bohu a v tvojom vzťahu k druhým ľuďom. Takže, úplne posledný slajd, Ivo. Čo je tam napísané? Zíde z očí, zíde z mysle. Veľmi vás chcem pozbudiť, aby toto nebola pravda o nás, o vás, o tebe tento rok vo vzťahu s Bohom. Ale by naopak bola pravda, môže prvýkrát v živote som si prečítal celý príbeh Starého zákona v tých 17 knihách. Možno, že prvýkrát v živote som si prečítal celý Nový zákon. Možno, že prvýkrát v živote si prečítam aj prorokov. Možno, že prvýkrát v živote si prečítam celú Bibliu. A niekto tu ja povie, možno, že 65. krát si prečítam. A nech je tak. A Pán Boh to požehná. A nech je On oslávený v našich životoch cez to. Amen.